Poprosím vás, nájdite teda knihu Sudcov, 6. kapitolu. Začali sme hovoriť o službe a o duchu služby. Vraveli sme minulý týždeň o Kálefovi a ja by som rád pokračoval týmto známym Gedeonovým príbehom. Gedeonov príbeh je jeden z tých najsilnejších príbehov v Biblii vôbec, ktorý môžeme nájsť. Je veľa takých dobrých, silných, ale Gedeonov príbeh má určitú takú vnútornú silu a musím povedať, že veľmi veľa inšpirácie je možné v ňom nájsť, takže opäť nebudeme celý príbeh do hĺbky študovať, ale máme tu niekoľko vecí, ktoré ja by som rád vypichol, pár takých častí a viac menej iba heslovite by som sa chcel k ním vyjadriť, čo sa týka toho, a určitých princípov služby alebo toho v osobnom živote, aký mať prístup na to, aby Boh nás mohol požehnať a aby Božie kráľovstvo mohlo rásť a mohlo sa rozmáhať. Viete, že tak ako vo všetkých oblastiach života, či sa to týka rodiny, alebo sa to týka, ja neviem, športu, týka sa to budovania obchodných spoločností alebo čohokoľvek, do všetkého je dôležité, aby bola prinášaná energia, aby niekto tam prinášal energiu, pretože bez toho, aby tá energia tam bola vnesená, či už v podobe práce, v podobe vedenia, v podobe vízie a v podobe ďalších vecí, bez toho, aby táto energia bola prinesená, bez toho nie je napredovanie a nie je rozvoj. A v cirkvi je to veľmi podobné, v Božom diele a v Božom kráľovstve je to veľmi podobné, pretože na to, aby Božie kráľovstvo rástlo a aby sa rozširovalo, tiež je dôležité, aby do neho bola prinášaná energia. V rôznych spôsobom. Takisto aj v cirkvi je dôležitá vízia, pretože keď máme víziu, máme cieľ, za ktorým ideme, tak nás to vie energizovať, vie nás to nadchnúť, vie nás to nakopnúť pre niečo. A každý, kto chce zažiť nejaké vnútorné obnovenie, chce zažiť vnútorný refresh, je dôležité, aby skontroloval to, že aké má životné ciele, aké má životné priority, ktoré postavil vo svojom živote. A keď niekomu podarí sa vybudovať víziu, vybudovať cieľ, za ktorým ide, zvlášť pokiaľ je založený na Božej vôli, na tom, že vie, že aj Boh za ním stojí, za naplnením toho cieľa, ktorý si postaví, tak vie to znovu rozpáliť v každom človeku jeho dušu, vie to znovu zapáliť naše srdce a vie to obnoviť náš vnútorný život. Keď nie je žiadne videnie, tak z toho je frustrácia, z toho je veľa takých zacyklených životov, ktoré sa stále pohybujú v tých istých cykloch, v tých istých kruhoch, ale nie je žiaden rozvoj, nie je žiadne napredovanie. Teda jedna dôležitá vec je vízia. Ale keď aj existuje vízia, to nie je všetko, pretože tá vízia musí sa preniesť do toho, aby my svoju energiu, aby sme vnášali do Božieho kráľovstva, do Božieho diela, pretože cirkev rastie zo služby. Takisto aj kráľovstvo Božie rastie zo služby. Nerastie iba z toho, že existujeme, iba z toho, že sme, ale rastie z toho, že tú energiu, ktorú v nás vybuduje Božie slovo, my ju môžeme nazvať viera, môžeme ju takisto to môže byť pomazanie Svätého Ducha, ale to, čo v nás Boh robí, je dôležité, aby sme pretavili do služby, pretože v konečnom dôsledku to je tá energia, z ktorej vie rásť a vie byť budovaná cirkev. A Ježíš rovnakým spôsobom v týchto veciach hovoril, pretože napríklad, keď videl ľudí, ako sú uzdravovaní a ako prichádzajú za ním zástupie a slúžil im uzdravením a kázal im Božím slovom, potom povedal svojim učeníkom, že je veľa žatvy, ale je málo robotníkov. Preto hovorí, že proste pána žatvy, aby vypudil svojich robotníkov do žatvy. A vedeli by sme to parafrázovať zhruba aj týmto spôsobom, že je veľa práce, ale je málo ľudí, ktorí do nej vnášajú svoju energiu, ktorí vnášajú tú energiu do práce. Preto hovorí, že proste pána žatvy, aby takých ľudí vzbudil, ktorí budú vnášať tú energiu do práce a do Božieho diela. Aj takýmto spôsobom by sme to mohli vyjadriť v dnešnej dobe a práve preto ja verím, že je dobré v týchto dňoch, aby sme hovorili o službe a aby sme hovorili o duchu služby, lebo na jednej strane vidíme to, že sú ľudia, ktorí sú dotýkaní pánom, sú dotýkaní Svätým Duchom, vidíme, že ľudia veľmi dobre reagujú aj na uliciach na Božie slovo. Na druhú
stranu je dôležité, aby kresťania toto správne pochopili, my, aby sme to správne pochopili. A Ježiš vtedy hovorí, že žatvy je mnoho a robotníkov je málo. Práve vtedy, keď videl, že zástupy sa zhromažďujú a mnohí boli dotknutí Bohom, boli dotknutí Božou mocou, vtedy hovoril o týchto veciach. A aj učeníkom preto to hovoril, pretože bolo dôležité, aby ich mentalita a ich spôsob myslenia, ich prístup k tomu poslaniu, ktoré Ježiš pre nich mal, aby sa zmenilo. A rovnako je to aj s nami. Je dôležité, aby sme správne pochopili tú dobu, v ktorej žijeme, aby sme správne pochopili príležitosti, ktoré nám Boh dáva a aby sme ich správne využili a aby podľa toho, v akom období žijeme, aby sme sa zariadili. A ja vám poviem, priatelia, že skutočne ten čas, tá doba, v ktorej žijeme, ja o tom hovorím už niekoľko mesiacov, tá doba, v ktorej žijeme, je doba, na ktorú ako kresťania túžobne sme očakávali. Ja som sa obrátil na začiatku 90. rokov. Videl som, že keď som sa obrátil v tom období, videli sme, že veľa ľudí bolo dotknutých Božou mocou. Ľudia, ktorí počuli evanjelium, aj keď to bolo v skupinách, ľudia, ktorí počuli evanjelium, boli dotýkaní Božou mocou. Mnohí sa obrátili. Keď sme sa za ľudí modlili, ľudia boli mali uzdravenie a Svätý Duch veľmi silne sa pohybol a začal budovať tie základy Božieho diela a Božej práce. A 20 rokov alebo aj viacej nevideli sme taký silný pohyb Svätého Ducha, ako je počas týchto dní a v tomto období. A práve preto je dôležité ako kresťania, aby toto obdobie sme využili. Amen. Aby sme to chápali a aby sme to využili. Napríklad ľudia, ktorí majú záhrady, keď príde jar, pretože vedia, že nastalo také obdobie, či sa im chce alebo nie, idú rilovať. Lebo nemôže to byť tak, že napríklad v decembri, alebo teraz v decembri moc nemrzne, ale na konci januára, keď prídu mrazy, povie si, že ja mám chuť teraz rilovať, teraz sa mi chce, nemám čo robiť, vonku sneží, tak idem teraz rilovať. Proste rilovať sa dá iba vtedy, keď je na to obdobie, keď je na to príhodný čas. A presne tak, keď vidíme, že Boh sa hýbe, aj pre nás je dôležité, aby sme sa podľa toho zariadili. Amen. Povedz svojmu susedovi, nech ťa Boh požehná bystrým rozumom. Amen. Amen. Aby sme vedeli chápať ten čas a aby vedeli sme chápať tú dobu, v ktorej žijeme a v ktorej sa nachádzame, lebo je veľmi veľa práce, je veľmi veľa príležitostí a práve preto aj cirkev je dôležité, aby sa zobudila zo spánku, aby neboli sme duchovne uspatými ľuďmi, ale aby sme išli a konali pre Pána, lebo znovu poviem, iba z toho, že sa zídeme raz, dva razy do týždňa, z toho tá energia není isté, že bude vnesená do Božej práce a do Božieho diela, aby prebiehal rozvoj, ale je dôležité, aby my sme sa odhodlali a každý v nejakej miere, tak ako je na nás Božia ruka, ako s nami jedná Svätý Duch, aby tú energiu sme vnášali do Božej práce a do Božieho diela. Ja rád by som vás pozval, napríklad môžete sa pridať do modlitebných skupín, do modlitebnej služby, môžete sa pridať do pôstnej služby, pretože je dôležité, aby aj takýmto spôsobom, ktorý je úplne v úzadí, ktorý je neviditeľný, a Ježiš aj o tom vravel, že my to robíme v skrytosti, ale Boh nám odpovie zjavne, aby aj takýmto neviditeľným spôsobom, aby sme podporovali Božie právo, Božiu prácu a Božie dielo a takisto aj inými spôsobmi, aby sme sa zapájali tak, ako Svätý Duch nás vedie a ako nám dá na to milosť a dá nám na to požehnanie. Takže poprosím vás, nájdime 6. kapitolu, odtiaľ to začneme čítať Božie slovo a prečítame ten úvod od 1. až do 6. verša. A synovia Izraelovi robili to, čo je zlé v očiach Hospodinových a Hospodin ich vydal do ruky Madiana 7 rokov. A ruka Madiana sa zmocnila nad Izraelom, pred Madianmi si spravili synovia Izraelovi priekopy, ktoré sú po vrchoch a jaskyne aj pevnosti. A bývalo, že keď posial Izrael, prišiel Madian a aj Amalech a synovia východu, prišli na neho a položiať sa proti ním táborom, kazili úrodu zeme až potiaľ, ako ideš do Gazy a nenechávali potravy v Izraelovi ani ovce, ani vola, ani osla, a, lebo prichádzavali hore aj so svojimi stádami a so svojimi
tými stánmi a prichádzali v takom množstve ako kobylky, takže ani im, ani ich veľbúdom nebolo počtu a prichádzavali do zeme na to, aby ju hubili a Izrael veľmi schudobnel pre Madiana, preto kričali synovia Izraelovi k Hospodinovi. Amen. Teda príbeh nám dáva určitý úvod, dáva nám vhľad do toho, prečo vznikla táto situácia. Aj keď sme hovorili o Barákovi, o Debore pár týždňov dozadu, tiež sme vraveli o tom, že malo to svoje príčiny, prečo nastal v Izraeli úpadok, prečo Izrael ako vzorka Božieho ľudu išiel smerom dole. A dneska je situácia veľmi podobná aj v tejto dobe, v ktorej žijeme, pretože tak, ako poznáme Bibliu, ako chápeme Božie slovo, je normálne to, že keď je na nás požehnanie, tak ideme smerom hore. Amen. Povedz, keď je na mne požehnanie, idem smerom hore. Keď je požehnanie na našom zbore, ide smerom hore. Keď je požehnanie na našej službe, ide smerom hore. To je normálny stav. A problém je už to, že veľakrát ľudia ani neočakávajú to, že ich život by mohol mať nejaký rozvoj. A veľakrát ľudia už sú nastavení na to a majú ten postoj, ktorý mali aj Izraeliti, že práve preto, že proti ním stál Amalech a stál proti ním Madian, tak oni narobili si tieto diery v zemi a skrývali sa v rôznych jaskyniach a boli v tom obrannom postoji. A musím vám povedať, že presne ten obranný postoj môže znamenať dve veci. Môže ukazovať na to, že ľudia sa boja a nie sú dostatočne silne založení v Bohu, nemajú silnú oporu v Božom slove, nemajú spoločenstvo s Bohom. To môže byť jeden dôvod, prečo sa niekedy vieme stiahnuť a nedržíme pred sebou tú perspektívu rozvoja. Alebo druhá možnosť je, že môžeme byť ľudia, ktorí sú natoľko pohodlní a natoľko leniví, že samozrejme je pohodlnejšie z domu alebo v krčme kritizovať svet a hovoriť o tom, ako treba riadiť krajinu. V krčme najlepšie sa napríklad vyhrávajú boxeristické zápasy, fotbalové zápasy na medzinárodnej úrovni samozrejme. Fotbalové zápasy najlepšie sa vyhrávajú v krčme. To vie každý. Pri pive. Alebo v hociakej oblasti najlepšie riešenia sa vždycky nachádzajú v krčme. To vie každý dobrý Slovák. Ale skutočnosť je taká, že ak iba toto vieme urobiť, tak to je strašne málo. A práve preto hovorí Božie slovo, že práve preto, že Izrael mal svoje vnútorné problémy, ktoré neriešil dlhý čas, práve preto veľmi schudobnel. Pre Madiana a pre Amalecha veľmi schudobnel. Teda dostali sa do úpadku. A keď ľudia sa dostávajú do takéhoto stavu, znovu poviem, nikdy to nie je výsledok požehnania, nikdy to nie je výsledok toho, že by tak dobre žili s Bohom a chodili s Bohom, že kvôli tomu by ich život sa dostával do takýchto problémov, ale mali toľko bohabojnosti v sebe a toľko súdnosti, že keď videli, že to k nie s nimi ide od 10-5, alebo že ledva vedeli udržať holú existenciu, tak išli a kričali k Hospodinovi a Boh ich vypočul. Amen. Povedz, v Bohu je vždycky cesta. Amen. Oni skutočne išli, volali na Pána a Boh im dal odpovede, Boh s nimi začal jednať a Božia odpoveď bola veľmi jednoduchá, pretože našiel človeka a je to dôležité, že Božia odpoveď väčšinou prichádza, to riešenie je, že Boh ho dáva skrze ľudí. Už či skrze nás, alebo nájde iných ľudí, skrze ktorých Boh bude konať svoje dielo a bude konať svoju prácu. Ale tá odpoveď na problémy, ktoré sú vo svete, je, že Boh vzbudí a pomaže ľudí, ktorých chce použiť na to, aby išli a slúžili. Amen. Božia odpoveď je, že Boh pozdvihne a pomaže ľudí. A je veľmi dôležité, aby v nás bol ten postoj, ktorý dovoľuje Bohu, aby nás Boh povolal, aby nás pozdvihol a aby nás pomazal. Aby teba osobne Boh pozdvihol a teba osobne, aby Boh pomazal. A Gedeonov príbeh je v tomto veľmi dobrý, pretože Gedeon sám seba nevidel ako vhodného kandidáta na to, aby skrze neho prišlo oslobodenie. Zrovna tak, ako my, väčšina ľudí nemá v sebe toto nastavenie, že
chceli by ísť a chceli by niečo vykonať pre Pána. Sú ľudia, ktorí majú také horlivé srdce, ale väčšina ľudí seba nevidí ako tých kľúčových hráčov, väčšina ľudí seba nechápe tak, že oni sú tým kľúčovým faktorom k tomu, či sa podarí Božie dielo, či sa bude dariť Božia práca, či Boh sa bude hýbať, alebo nie. Ale musím vám povedať, priatelia, že tak ako v reťazi, každé jedno to ohnívko je dôležité a zohráva kľúčovú úlohu, pretože o reťazi hovoria, že reťaz je iba taká silná, ako je najslabší článok v nej, to je sila reťaze. Práve preto je dôležité, aby nikto seba nepodceňoval, ani ty, aby si nepodcenil svoj život, ale aby si dovolil Bohu, aby ty si sa stal tým prvkom, ktorý, tým faktorom, skrze ktorý Boh môže niečo vykonať. Amen. Povedz, ja som tým človekom. Amen. A je veľmi dôležité, aby každý toto pustil do svojho srdca a do svojho vnútra, aby nikto nedovolil tomu, aby diabol nás oklamal, pretože to je jeho taktika, že diabol bol vrah a zlodej od počiatku a keď hovorí klamstvo, hovorí zo svojho vlastného a je to jeho hlavnou túžbou je, aby ľudia zaoberali sa iba sebou samým alebo aby sa zaoberali iba svojimi vlastnými vecami, svojimi vlastnými problémami, svojimi vlastnými myšlienkami alebo aby sa zaoberal iba svojou vlastnou rodinou a nevidel ani kúsok ďalej. Ale musím vám povedať, že aj toto má iba určité obmedzenia a nevie to dať odpoveď na všetky otázky života. Napríklad ja stretol som sa s ľuďmi, ktorí mali veľmi dobre fungujúce rodiny a keď im odrástli deti, tak netešili sa z toho, že deti odrástli, ale naraz cítili to, takto brali, ako keby im niekto zobral hračku a proste niečo, čo bolo ich, čo brali tak, že toto je môj život. Naraz, keď to od nich odišlo, tak sa cítili ako malému dieťaťu, keď zoberú hračku. Že prišiel o niečo a naraz cítil to, že jeho život už nemá zmysel. Ale skutočnosť je taká, že vďaka Bohu, to je najlepší zmysel, ja zvyknem tým ľuďom hovoriť, že pozri, veď preto si tie deti splodil, aby sa osamostatnili a aby si sa díval na ne, že žijú šťastný život a sú sebestační. Moja peňaženka je silnejšia. Je to veľká pravda. Tak to je. Boh nás povolal, aby žili sme takýto život. A práve preto ani to není odpoveď, keď niekto, samozrejme, je treba investovať do svojej rodiny, každý rozumný človek to robí, aj bohabojný, ale nie sú to, všetky odpovede nie sú iba to, že svoj život spojím iba s tým, že som tu ja a moja rodina, lebo čo spravíš potom, keď deti sa oženia alebo vydajú? Dokonca ľudia, ktorí takto to chápu, ktorí sú takto nastavení a veľakrát ste to mohli vidieť vo svojom okolí, tak napríklad, keď syn si nájde potenciálnu nevestu, žiadna pre jeho mamu není dostatočne dobrá. Pretože povie, že joj, synáčik, túto si neber, so mnou ti je doma lepšie. A je otázka, či je lepšie tomu synovi doma s mamou. Nehovorím, že mu je zlé, ale je otázka, či mu je lepšie, ako by mu bolo s jeho vlastnou ženou. To je otázka. A to sú myšlienky, ktoré každý človek proste musí pochopiť, ktoré je dôležité, aby sme chápali, aby sme im rozumeli. A len na to nám to ukazuje, že aj tak život musí mať ešte vyšší rozmer. A to najlepšie, čo vieme nájsť, je, keď svoj život spojíme so službou Bohu. A môžeme pozrieť ďalej Gedeonov príbeh, aby sme sa hýbali, aby sme nezamrzli niekde v čase. Od 11. verša budeme čítať. A anjel Hospodinov prišiel a posadil sa pod dubom, ktorý je v Ofre, ktorá patrí Joásovi Abiezerskému. A Gedeon, jeho syn, palicou mlátil pšenicu v preši, aby s tým utiekol pred Madianmi. A ukázal sa mu anjel Hospodinov a riekol mu: Hospodin s tebou, udatný mužu. A na tom povedal Gedeon: O môj pane, ak je Hospodin s nami, prečo na nás prišlo všetko toto? A kde sú všetky jeho zázraky, o ktorých nám rozprávali naši otcovia, keď nám vraveli, či nás vraj nevyviedol Hospodin z Egypta? A teraz nás opustil Hospodin a vydal nás do ruky Madiana. A Hospodin pozrel na neho a riekol: Choď v tejto svojej sile a zachrániš Izraela, vytrhnúť zo z ruky Madiana, hľaď, poslal som ťa.
A on mu povedal, o pane, čím zachránim Izraela? Môj rod je najchatrnejší v Manasesovi a ja som najmenší v dome svojho otca, ale Hospodin mu riekol, ja budem s tebou, isto, ja budem istotne s tebou a zbiješ Madiana ako jedného muža a tak ďalej. A už sa nám príbeh celkom dobre otvára, pretože aj Gedeon mal najprv túto myšlienku, že samozrejme nebol spokojný so životom a hovorí, že kde je Boh, kde sú všetky jeho skutky, kde sú všetky jeho zázraky, ale popri tom nemyslel na nič iné, iba na seba a na naplnenie svojich potrieb, lebo bol tam v preši a tam niekde v tom lise doniesol tam trochu pšenice a tam ju mlátil, aby to od neho nezobrali. Ale popri tom hovorí, že kde je tá veľká Božia moc, kde je prebudenie, kde sú zázraky, kde sú Božie skutky a tak ďalej. A na to prišiel za ním anjel a hovorí mu, že choď, ja budem s tebou a istotne zachrániš Izrael. A on hovorí, hneď sa začal vyhovárať a hovorí, pane, že čím ja zachránim Izrael, čo ja môžem urobiť? A Boh mu hovorí, že neboj sa, lebo ja istotne budem s tebou. A tu už sa odkryl jeden veľký problém, pretože samozrejme Gedeon nebol spokojný. Tak, ako väčšina kresťanov není spokojná so svojím životom, není spokojná so stavom vecí, ktoré sú okolo nich. Každý by chcel niečo viacej, ale skoro každý rozmýšľa presne tak, ako to tu je, že kde je Boh a kde sú jeho skutky. Ale keď Boh začne s nami jednať, začne jednať s našim životom, položí na nás svoju ruku a chce na nás dať povolanie, chce nás zmocniť, chce nás vyslať, tak radi by sme pred týmto ušli, pred touto zodpovednosťou, pretože to nie, nech to robí niekto iný. My chceme, aby Boh konal, ale nech koná skrze iných ľudí. A musím vám povedať, že to je vždycky, ale tá najhoršia varianta, ktorá môže byť, pretože znovu, aj na začiatku sme to povedali, Biblia je celá o tom, že nevidíme iba to, že Boh sám niečo robil. Vidíme hneď na začiatku, v úvode Genesis vidíme, že keď Boh chcel niečo urobiť, stvoril človeka a rozhodol sa, že svoje dielo bude konať skrze ľudí. A nechcel, aby to robil ani Adam sám, nechcel ani Gedeon, aby to robil sám, nechce ani my, aby sme to robili sami, ale ako Ľuboš aj vo štvrtok veľmi dobre kázal, je s nami Svätý Duch. Amen. Povedz, ďaká Bohu za Svätého Ducha. Amen. My nie sme sami, v ničom tom, čo robíme, nie sme sami, ale Boh od nás očakáva ten postoj viery, že uveríš tomu, že Boh je s tebou, vo všetkom a všade, kdekoľvek ideš a podľa toho začneš konať. Že nie si sám, ale Boh je s tebou. Amen. A to je jeden z najdôležitejších postojov, ktorý môže byť a ak tomu z celého srdca uveríš a začneš podľa toho jednať a poviem vám, že niekedy rozmýšľaj sám o sebe. Ja niekedy, keď tieto veci čítam alebo keď počujem kázania tohto druhu, ja veľmi rád počúvam kázania a keď počúvam Božie slovo, kde podobným spôsobom sa ku mne prihovárajú, veľakrát si kladiem túto otázku, že to, čo robím, či robím presne s týmto postojom, či tomu verím, že Boh je so mnou, alebo nie, keď sa pozriem na svoj život. Pretože to vždycky dá určité zrkadlo tvojmu životu, pretože Božie slovo je ako zrkadlo, vďaka Bohu. Amen. A ukáže ti to, že to, čo robíš, že či skutočne tomu veríš, že Boh je s tebou, alebo nie. Či podľa toho jednám, že Boh je s tebou, alebo nie, lebo ak Boh je so mnou, tak nemôžem ostať pasívny. Ak Boh je so mnou, nemôžem ostať pasívny. Amen. Nemôžem ostať frustrovaný, nemôžem ostať taký zabednený človek. Nemôžem ostať zavretý proste v takom zatuchnutom priestore, kde není život, kde není čerstvý vzduch a tak ďalej, pretože to sú veci, ktoré sú s Bohom, so Svätým Duchom a s Božím kráľovstvom nestotožniteľné. Pozrite, spievali sme tú pieseň, že toto je zvuk, keď mŕtvi ožijú, keď suché kosti ožijú. Predstav si napríklad, keď zostúpila Božia moc, zostúpila na hrob, kde bol položený Pán Ježiš, on nemohol ostať dnu. Pozri, ako to bolo s Lazarom, keď Ježiš na ňo zavolal, Lazar vyjdi von, on nemohol ostať v hrobe. Pretože ak Boh s tebou začne jednať, nemôžeš ostať tam, kde si. Amen. Povedz, keď Boh so mnou jedná, nemôžem ostať tam, kde som. A to je veľmi jednoduchá myšlienka, ale je to obrovská pravda.
A presne takto to bolo aj s Gedeonom. Boh s ním začal jednať a samozrejme chvíľu mu to trvalo, pretože Gedeon bol zabednený človek. A musím povedať, že úplne to chápem, že aj my veľakrát máme takú zabednenú myseľ. Je to veľký problém každého človeka, pretože, ja neviem, problémy, starosti, prostredie, v ktorom žijeme, toto veľmi nás vie zabedniť. Ja napríklad cítil som to, keď som začal slúžiť ako pastor, cítil som to, že nemajte mi to za zlé, ale ja nemôžem ostať iba s vami, ja musím slúžiť aj inde, pretože nechcel som sa zabedniť na úrovni jedného zboru. Nechcel som, aby moja myseľ a moja mentalita ostala uzavretá proste v určitom okruhu ľudí, ale cítil som to, že vo mne je väčší, slobodnejší duch a musím lietať ako vietor. Preto dvakrát do týždňa sadnem do auta a idem 160 po diaľnici. Moja manželka ešte rýchlejšie. Není tu, ale ona ešte rýchlejšie ako ja. A cítil som to, že musím žiť ako vietor, musím mať túto slobodu, musím sa slobodne pohybovať a nemôžem sa uzavrieť v jednom priestore, pretože cítil som, že môj duch je väčší a potrebuje viac slobodu, viac miesta. A viete, ja sa pamätám, kedy si mali sme takého korejského priateľa, niekde si niektorí si ho pamätáte, Sanghinam sa volal. A on hovoril také veľmi jednoduché, dobré myšlienky, ktoré sa naučil v Koreji od Yonggi Cho a hovorí, že zbor musí byť ako diaľnica. Tam môžu ísť aj rýchle autá, aj pomalé. Alebo hovorí, že zbor nemôže byť ako akvárium, kde môžu byť iba malé rybičky, pretože vedľa seba musia žiť aj veľryby, aj plankton. A proste sú malí ľudia, ale musí byť, nesmie ich to obmedziť, musí byť dostatočný priestor na to, aby vedľa seba vedeli žiť aj veľké ryby, aj malé ryby. Ale nesmie to byť tak, že buď to narastie jedna veľká ryba a všetkých vytlačí von, ako kukučka, keď vyhodí všetky mláďatá z hniezda, alebo nesmie to byť tak, že tie malé ryby utlačia tú veľkú a nedovolia jej, aby vyrástla, pretože potom nič z toho nefunguje tak, ako by malo, ale musí byť sloboda na to, aby vedeli vedľa seba žiť aj veľké ryby, aj malé ryby. Ale je dobré aj malé ryby, keď majú cieľ, aby sa stali veľkými. Amen. Je dobré aj malá ryba, keď má cieľ, že sa stane veľkou. Je to o mnoho lepšie. A niekedy je to paradox. Viete, že napríklad, keď si zoberete psov, tak veľakrát tie najmenšie psy najviac vyvádzajú. A tie najväčšie psy, tie sú úplne také ležerné, proste nevšímajú si okolie a tých najmenších je veľakrát najviac počuť. A možno to ukazuje na to, že niekedy tí najmenší môžu mať najväčšie srdce a môžu byť vo svojom vnútri o mnoho väčší, než je to, čo navonok je možné vidieť, ale je dôležité, aby v cirkvi bola táto sloboda. Napríklad na diaľnici, keď ideš autom, vieš, že niekedy sa to stane, že na diaľnici je predpísaná rýchlosť 130, ale niekedy je taký šofér, ktorý ide v rýchlom pruhu 90 a to ťa ide potom urvať. A keď si kresťan, tak ho začneš žehnať. Keby si bol neveriaci, tak začneš na ňo nadávať a tak ďalej. Ale cítiš, že ten človek dostal sa na miesto, kde nemá byť. To neznamená, že každý musí chodiť 130, ale dostal sa na miesto, kde nemá byť, pretože obmedzuje svoje okolie. A to je dôležité, aby v cirkvi ale bola taká atmosféra, kde je sloboda na to, aby my sme rástli a aby Ježiš sa stal v nás veľmi veľký. Aj v tebe, aj vo mne. Amen. Teda je dôležité, aby aj my, každý z nás, mali sme takú mieru slobody, pretože veľakrát ľudia napríklad myslia si, že oni sú spokojní s tým, že ich život nie je väčší, ale vo svojom vnútri není spokojnejší, lebo ja nepoznám nikoho, koho by som sa spýtal napríklad, že či si myslí, že by bolo lepšie mať viac peňazí. Kto si myslí, že by bolo lepšie mať menej? Ten je malá ryba. A kto si myslí, že je lepšie mať viac? Tak vidíš, predsa je v tebe veľká ryba. Aj keď si myslíš, že není, predsa len je. Proste, keď sa niekoho spýtaš, že
Kto by chcel napríklad, keď má veľkú rodinu, chcel by žiť v jednoizbovom byte. A niekedy ľudia tak žijú, ja to nehovorím, to sa nevysmievam, ale či povie napríklad, že on by za žiadnu cenu nechcel štvorizbový byt, alebo nechcel by dom, alebo niečo, ale on najlepšie sa cíti, keď sú čo najbližšie k sebe a chcel by aj 13-14 členná rodina, keby žili v jednom malom dome. V jednej malej izbe. A najlepšie ešte aj zo 10 mačiek, keby tam mali a tak ďalej, lebo majú radi to živočíšne teplo. Nenájdeš takého blázna, ktorý by ti to povedal, pretože v každom je veľká ryba. V každom je veľká ryba. Amen. A nie len po obede. Nie len po obede, keď si zjedol lososa. Na Vianoce kapra. Ale je to v tvojom DNA. Boh to do nás vložil. Ale aj u Gedeona to vidíš, že skutočne naše myšlienky a tieto veci vedia obmedziť potenciál a snažia sa nás tlačiť. A to je to, prečo ľudia sú nespokojní. Proste není spokojný so svojím životom. Ale myslí si, že to tak má byť, pretože proste je zavretý v takej krabici. Kde cíti, že keby tú krabicu otvorili, keby tú krabicu ale otvorili, tak naraz vyskočí odtiaľ ako ten nafukovací čln bezpečnostný z takej malej krabice, že keď to otvoria, opíšu, že toto nesmiete za žiadnu cenu chytiť, lebo keď to chytíte, okamžite to napuchne. A väčšina ľudí je v takomto stave, ale ich myšlienky, predstavy o živote ich uzatvárajú proste do toho, že sa cítia byť uzatvorení v takejto krabici. A bolo to vidieť aj u Gedeona, pretože on nebol spokojný. On nebol spokojný, nebol šťastný, ale takisto, keď Boh mu hovorí, že teraz je ten čas, toto je tvoj čas, toto je tvoja chvíľa, on proste ostal z toho prekvapený a bál sa toho, lebo si myslel, že no, je možné, že toto je čas, je možné, že Boh chce začať konať, ja už na to dlho čakám, ale nemyslel si, že to je čas pre neho. Myslel si, že to je čas pre Boha, myslel si, že to je čas, aby konečne niekto povstal, aby niekoho Boh pozdvihol. Na to by bol úplne nadšený. Ale keď Boh mu hovorí, že toto je tvoj čas, môj tu je vždycky, ale toto je tvoj čas, v tú chvíľu sa cítil úplne zahambený a cítil sa proste, že chcel predtým újsť. A to sú reakcie, ktoré my ako ľudia máme, s ktorými samozrejme zápasíme, s ktorými bojujeme, ale vďaka Bohu dá sa nad tým zvíťaziť. Amen. Ale musí byť chuť, aby sme nad tým zvíťazili. Musí byť ten drive a je dôležité, aby si dovolil, aby Svätý Duch dotkol sa tvojho srdca, aby začal si sa tým zaoberať, či skutočne aj ty, tvoj život, či je možné, aby sa hýbal niekde ďalej. Lebo aj Gedeonov príbeh nám hovorí jednu vec, Božie slovo nám tam hovorí, že Izrael veľmi schudobnel pre Madiana, ale to, že Boh zbudil Gedeona a celý príbeh hovorí jednu vec, že nad všetkým sa dá v Bohu zvíťaziť. Nad všetkým vieme v Bohu zvíťaziť. Amen. Povedz, nad všetkým, úplne nad všetkým, nad tým, čo obmedzuje môj život, nad tým, čo ma tlačí dolu, nad všetkým viem v Bohu zvíťaziť. Ja viem v Bohu zvíťaziť. Amen. Nie, že niekto iný nám to víťazstvo prinesie, ale my vieme v Bohu zvíťaziť. Ty a ja. A to je veľmi dobrá správa. Je to veľmi dôležité, aby táto mentalita v nás bola. A vidíme, že aj Gedeonov život na to, aby sa hýbal, bolo dôležité, aby v ňom sa prebudil duch služby. Aby na neho zostúpil duch služby, pretože je to pravda, že keď niekto proste dá svoj život k dispozícii, aby skrze neho tá energia dostávala sa do Božieho diela a do Božej práce, tak to už znamená, že v tebe je duch služby. V tvojom živote je duch služby a začne sa skrze teba prejavovať. Začne jednať v tvojom živote a musím vám povedať, priatelia, že to je niečo. Minule sme vraveli o Kálefovi. A ak ste tu neboli, tak si to vypočujte. Ale Kálef mal 85 rokov a bola v ňom taká istá sila, ako keď bol 40-tník. Po 45 rokoch a tajomstvo bolo veľmi jednoduché, pretože Kálef, v ňom bol duch služby, jeho meno znamená verný pes a skutočne bol taký ako verný pes.
A raz som počul svedectvo jedného takého cudzojazyčného kazateľa, ktorý hovoril svedectvo, že čo sa udialo. A on bol z takého veľmi charizmatického zboru, bol pastorom veľmi charizmatického zboru a hovorí, že mali takú modlitebnú skupinu, kde ľudia chodili a modlili sa. A raz sa išli modliť do mesta, kde veštica mala proste svoje centrum a tam prevádzala tieto svoje veci. A išli a modlili sa a robili tam duchovný boj, aby veštica odtiaľ odišla, aby Boh oslobodil ich mesto spod tých vecí, ktoré tam robí a tak ďalej. A potom si spomenuli, že pastor v nedeľu kázal, že Kálev bol ako verný pes a popri tom si to spojili, že bol aj veľký bojovník, tak hovorili, že čo robí pes na to, aby si označkoval teritorium. A urobili to isté, čo robí pes, keď značkuje teritorium a hovorí, že do týždňa veštica odišla. Niektoré veci sú zvláštne. Ale určite to urobili s vierou. Musíme uznať, že určite to urobili s vierou, lebo veštica odišla. Halleluja. Dobre, to bol for. Ale pravdivý, to bol pravdivý príbeh. Takže trochu sme odbočili. V Gedeonovi takisto na to, aby jeho život sa posunul ďalej, Boh chcel s ním jednať skrze službu, chcel na neho položiť ducha služby. A keď to v ňom chcel rozvinúť, prvé miesto, kde musel začať, viete, že Gedeon, prvá vec, ktorú mu Boh povedal, nebolo to, aby spravil hneď nejaký veľký hrdinský skutok. Prvá vec, ktorú mu povedal, bolo to, aby išiel a spravil poriadok vo svojom dome. A to už je celkom dobrý stav, pretože sú rôzne veci, keď chceme slúžiť Bohu, chceme, aby Boh nás použil, chceme dať svoj život k dispozícii Bohu. Keď ty chceš dať Bohu k dispozícii svoj život, je isté, že musíš spraviť poriadok aj vo svojom dome. Musíš tak upraviť, ja neviem, životný rytmus, aby tvoja rodina vedela byť súčasťou tvojej služby. Je dôležité, aby tak si plánoval svoju budúcnosť, aby všetko si podriadoval tomu, aby Boh ťa mohol použiť v službe, aby to nebolo niečo ako prílepok, ale aby veci si tak organizoval vo svojom živote, aby mohol si byť súčasťou služby, aby si mohol ísť či už na evangelizáciu, alebo aby si mohol slúžiť v cirkvi, aby si mohol robiť tieto veci. A viem, že sú ľudia, ktorí sú si toho vedomí a niektorí sa práve tohto zľaknú. A ja vám poviem, že keď niekto dá svoj život k dispozícii Bohu v službe, toto prinesie požehnanie pre teba aj pre tvoju rodinu. Toto prinesie požehnanie pre teba aj pre tvoju rodinu. A ja poznám aj také príbehy, samozrejme, kde ľudia napríklad kvôli službe stratili svoje rodiny alebo svoje deti, ale nemyslím si, že v dnešnej dobe ešte by toto bolo veľmi reálne, pretože iba blázniví ľudia do takýchto vecí sa dostanú, ale je isté, že služba musí začať v tvojom dome. Napríklad Gedeon musel ísť a vybúral v dome svojho otca, vyrúbal ten modlársky háj, a kde uctievali strom života a okolo toho, tam v blízkosti toho robili obete, Bálom, Aštarot a tak ďalej, lebo kult stromu života, ktorí ináč veľmi by chceli na Slovensku oživiť, určití ľudia, ktorí sa zaoberajú etnológiou a tými etnonáboženstvami. Ja som čítal jednu knihu, volala sa Tajné dejiny Slovákov, alebo niečo takéto, a tak sa to volalo. A vývod bol taký, ako určitá časť bola celkom zaujímavá. Potom hneď som to aj zahodil, lebo tam písali, že Boh Abraháma, Izáka a Jákoba Slovákom nepomôže. A hovorili, že naši predkovia mali tieto záhrady modlárske, presne ako Gedeon, uctievali tam strom života, hovoria napríklad Žilina vo svojom znaku, má ten strom s koreňmi a tam z toho vyvádzali, že to všetko sú dôkazy toho, mnoho miesto to má v sebe, že to sú dôkazy toho, že vždycky náš národ bol spojený s tým, že vo svojej tom centre a vo svojej pozornosti mal strom života. A minule jeden mladý muž sa obrátil, prišiel do zboru v Bratislave a bolo to pár týždňov dozadu a bol druhýkrát na bohoslúžbe. Mal tu niečo vytetované na lítku a videl som, že to je nejaký strom, nevedel som, čo to je. Tak sa ho pýtam, že čo to tam máš, Jägermeistera? Že ako tie parohy to vyzerá a videl som, že to má niečo iné. A ho tak sa smial a hovorí, že nie, že to mal byť strom života. Podľa mňa ten Jägermeister by bol lepší.
Už keď ako strom života, ale dobre, 100 ľudí, 100 chutí, ako sa hovorí. Dobre, to bolo iba na okraj. Teda išiel a vybúral tento strom, vybúral tento háj a obetoval býka v otcovom dome. A bolo dôležité, aby spravil tento poriadok, aby sa ukázal to, že skutočne to myslí úplne vážne. Pretože je dôležité, aby napríklad tí ľudia, ktorí chcú slúžiť Bohu, aby takýmto spôsobom organizovali svoj život. Alebo niekedy je treba vysporiadať sa so svojou minulosťou napríklad, pretože jedna z najhorších vecí, ktorú ako kresťania môžeme nosiť vo svojom živote je, keď prenášaš vo svojom vnútri svoju minulosť. Komplexy, proste výčitky z rôznych životných chýb a tak ďalej, ktoré si urobil. A ja vám poviem, že na toto všetko je jedna dobrá odpoveď, a to je moc Kristovej krvi. Pretože Božie slovo hovorí, že keby boli vaše hriechy ako šarlát, tak budú biele ako sneh. Budete zbielení ako sneh. A Ježišova krv presne toto robí. Minulosť je treba hodiť za seba, treba s nej učiniť pokánie, niekedy je treba urobiť službu oslobodenia, ale není dobré, aby toto stále si prenášal v sebe. To bol jeden z dôvodov, ktorý tlačil aj Gedeona dole. On si bol vedomý zrejme tých problémov, ktoré boli v jeho rodine, vedel, že boli namočení v tom modlárskom kulte a tak ďalej. A ja vám poviem, že keď by nebol urobil tieto veci, zrejme by ho to bolo v nejakej miere dostihlo. A to neznamená, že to je treba spraviť veľmi dlhodobo, veľmi tragicky to je treba urobiť, ale je treba prísť k Bohu a treba byť ochotný dovoliť Bohu, aby jednal s tvojim životom. Ja raz som sa dostal do veľmi ťažkej situácie a myslel som si, že možno celá moja služba skončí a tak ďalej. Nevidel som pred sebou žiadnu perspektívu určitej situácii a bol som absolútne zronený, zničený, proste bol som úplne zasiahnutý vo svojom vnútri jednou udalosťou a nestalo sa mi to veľakrát v živote, možno 2-3 krát za celú dobu, ako slúžim, ale mal som také obdobie. Trvalo to asi 5 alebo 6 dní. Tak som poprosil Ľuboša, aby kázal Božie slovo. Už si nepamätám, čo kázal, ale keď kázal, sedel som tam, počúval som Božie slovo a naraz Svätý Duch na mňa zostúpil. Úplne som mňa povysával všetky tieto veci, zobral ich som mňa preč. Odtedy som bol úplne slobodný. Bol som si vedomý, že udalosť sa udiala v mojom živote, ale vo mne už ďalej nežila. Vďaka Bohu. A svoju minulosť len takto vieš vysporiadať, že nedovolíš tomu, aby zážitky, nech boli hociako zlé, oni ostanú udalosťami tvojho života, v tvojom kalendári tvojho života možno ostanú zapísané, ale nemusia žiť v tebe. Pretože čo hovorí Božie slovo, že my sme zvíťazili nad nimi, pretože ten, ktorý je v nás, je väčší ako ten, ktorý je vo svete. Amen. Povedz, ja víťazím nad všetkým, pretože ten, ktorý je vo mne, je väčší ako ten, ktorý je vo svete. Amen. Čokoľvek sa udialo v tvojom živote, Božie slovo hovorí, toto hovorí, že my sme zvíťazili nad falošnými prorokmi, lebo ten, ktorý je v nás, je väčší ako ten, ktorý je vo svete. Ale ja ti poviem, že sú udalosti z minulosti, ktoré sú presne takýmto falošným prorokom. A s tebou jednajú takýmto spôsobom a klamú ťa, pretože keď príde na lámanie chleba, stále v tebe žijú tieto veci a pripomínajú ti tvoju minulosť, ale minulosť, vďaka Bohu, už odišla. Slnko toho dňa, ktorý sa to udialo, už dávno zapadlo a vyšlo znovu a znovu a znovu a tvoj život ide ďalej. Amen. Hovec, vďaka Bohu, môj život ide ďalej. A to je to, prečo bolo dôležité, že Gedeon išiel a zbúral tento Bálov oltár, pretože vedel, že ak má ísť ďalej, musí sa odpútať od minulosti. Musí s ňou spraviť poriadok raz navždy. A nie len to vybúral, ešte na to položil aj obeť Hospodinovi, aby obeť a krv obete, aby toto prikryla a to, čo bolo minulosťou, spálil na ohni, dal to Bohu a rozhodol sa, že ide budovať niečo o mnoho lepšie a ide ďalej. Amen. Teda dá sa poraziť všetky tieto veci, dá sa z nich oslobodiť a pre službu je to veľmi dôležité. Preto, aby v nás bol tento duch služby, je to veľmi dôležité, aby zvíťazil si nad týmito vecami.
aby zahodil si svoju minulosť za seba, aby si hodil svoje hriechy za seba, aby si hodil svoje myšlienky, ktoré vieš, že ťa kontrolujú a obmedzujú, aby si ich hodil za seba a spravil si poriadok vo svojom vlastnom dome. Lebo dom, to nemusí znamenať nutne manželstvo. Môže byť to, že tvoja manželka je v poriadku a iba tvoja hlava není v poriadku. Alebo môže to byť aj naopak. Že manžel je v poriadku a manželkina hlava není v poriadku. Aj keď hlavou ženy je muž, vždycky sa to k nemu vráti. Ale není to isté, že vždycky ten problém je proste taký, ako my to vidíme. U Gedeona sa ukázalo, že Boh to videl ináč. Celý Izrael čakal na to, kedy Gedeon povstane. On nevedel, že to má byť Gedeon, ale čakali, kedy povstane niekto. Boh vedel, že to má byť on. Už aj on vedel, že to má byť on, ale utekal predtým. Jeho hlava nebola v poriadku. A viete, čo sa hovorí, že keď je chorá hlava, trpí celé telo. Teda je dôležité, aby si spravil poriadok vo svojich myšlienkach, vo svojich postojoch, vo svojich názoroch, vo svojom emotívnom živote a tak ďalej, aby zhodil si tieto veci dole, lebo priatelia, Boh je skutočný. Amen. Vie nás oslobodiť od všetkého. Čokoľvek. Strata blízkej osoby, rozpad manželstva. Je to tragédia, ale Boh nás vie oslobodiť od všetkých týchto vecí. Sú rôzne tragédie, ktoré ľudia zažijú a nechcem povedať, že nevadí, ale aj slnko toho dňa už zapadlo a veľakrát vyšlo znovu a znovu, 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 znovu vyšlo slnko a ten deň už ostal niekde v minulosti a tú udalosť tiež je dôležité, aby si hodil za seba. Amen. Sú svedectva takýchto ľudí a niektoré sú veľmi silné. Nechcem vám, teraz jednu vec som si spomenul, ale nechcem vám o tom ani hovoriť, ale sú niektoré proste svedectva ľudí, sú veľmi silné, ktorí zažijú aj tragédie a vďaka Bohu proste Boh ich vie z toho oslobodiť. Amen. Neostanú ukotvení tam, v tých veciach. Teda dovol tomu, aby Boh oslobodil tvoj život. Amen. Chvíľu sa modlíme v jazykoch. Haleluja. Haleluja. Rozmýšľaj o tom, čo sú tie veci, o ktorých potrebuješ, aby Boh oslobodil tvoj život. Čo sú tie veci, s ktorými je dôležité spraviť poriadok, pretože poviem vám, že kedy inokedy, keď nie teraz, keď o tom hovoríme. To netreba odkladať, ako moje deti, keď im poviem povysávaj, povie, že potom. A ja ich musím presviedčať, že potom je teraz. Nebuď v takom istom stave. Keď o tom teraz hovoríme, dovol, aby Boh jednal s tebou dnes. Amen. Povedz, ja dovolím tomu, aby Boh so mnou jednal dnes. Práve teraz, túto chvíľu. Pretože viem, že viera je teraz. Teraz, túto chvíľu. A ja, Bože, podriadujem ti svoj život. Odovzdávam sa ti. Odovzdávam ti aj svoje myšlienky, svoje pocity, svoju minulosť a všetko to, čo ma k nej viaže. A mene Ježiš, som pripravený, aby si spravil tento chirurgický rez v mojom vnútri, aby si ma oslobodil raz a navždy od mojej minulosti, nie len na chvíľu, ale raz a navždy, lebo je to aj napísané, že ak je niekto v Kristovi, je nové stvorenie. A ja som v Kristovi. Teda som nové stvorenie. A staré veci pominuli. A všetko je nové. A to všetko je z Boha. Preto mene Ježiša Krista. Ani jednu vec, ktorú diabol vykonal v mojom živote, nenechám v sebe. Či už som bol príčinou ja, alebo iní ľudia, alebo moje okolie, alebo čokoľvek, nenechávam to v sebe. Teraz to vyhadzujem von. Vyprázdňujem sa z toho v mocnom mene Pána Ježiša Krista. Halelúja. Halelúja. Halelúja.
Halleluja, halleluja. Modlíme sa chvíľu jazyko. Halleluja. Kiremente boni ana rimba de pacanto boni ana ramba de nasin de geti ana ramana. Halleluja, bede capiono romba taniono romonde beni ana ramania. Halleluja, kede bationo romoni ana ramania. Halleluja, bede keniono romonte beniono romania. Je napísané, že toho dňa zošmikne toto bremeno z tvojho pleca a bude zničené jarmo pre svätý olej. Tento deň spadne bremeno z tvojho pleca a bude zničené každé jarmo, ktoré ťa povezovalo tvojou minulosťou pre svätý olej, pre moc svätého ducha v mocnom mene Pána Ježiša Krista. Halleluja, kiromonte bene campadoni alla ramba dena mani alla ramande gesion oromoniam. Halleluja, birocone mente bani alla ramanto coni alla ramani oromoniam. Halleluja, nechcel som to tak spraviť, ale keď niekto cíti, že veľmi bojuješ so svojou minulosťou, postav sa teraz tam, kde si, v mene Ježiša Krista. Halleluja, kiromonte bene campadoni alla ramani oromon. Halleluja. Postav sa tam, kde si, v mene Pána Ježiša Krista, aby Boh sa ťa mohol dotknúť. Halleluja, birokonde menionu romonde beniana ramante beniana ramania. Halleluja, halleluja. Ostatní sa chyťte za ruky a modlite sa, dobre, v mene Ježiša Krista. Halleluja, merde ganionu romonte beniana ramaniana ramanionu rogonia. Halleluja. Halleluja, mente goniana ramante beniana romania. Príde na vás pomazanie, príde na vás Božia ruka a oslobodí vás. Mene Ježiša Krista. Ježiš, my ťa uctievame a chválime tu, na tomto mieste. Vzývame tvoje meno. Pretože pred tvojim menom sa skloní koleno, každé koleno bytosti na nebi, na zemi aj pod zemou. Halleluja, a Pane, ďakujeme za Tvoje pomazanie, ktoré ničí každé jarmo. Ktoré láme každé jarmo. A v mene Ježiša Krista teraz uvoľňujeme, vyslobodzujeme v mene Ježiša Krista. Každého človeka teraz uvoľňujeme z jeho minulosti. V mene Pána Ježiša Krista. V mocnom mene Pána Ježiša Krista. Teraz uvoľňujeme každého jedného človeka spod jarma jeho minulosti. Niektorí cítia, že im zomrelo hrdlo, silno vydýchni ústami. Pretože tá minulosť, to není to, čo si zažil. To je ten démon, ktorý cez to vošiel do tvojho života. Mene Ježiš. Démoni, opustíte ich, mene Ježiša Krista. Halleluja. Halleluja. Páne, my ťa chválime a ďakujeme, že kde je Duch Svätý Pánom, tam je sloboda. Halleluja. Páne, ďakujeme ti, že si osloboditeľ. Ďakujeme ti za slobodu od našej minulosti. Halleluja. Všetci sa na chvíľu postavme. Chváľme Pána za slobodu od našej minulosti. Poďakuj Bohu, že ťa oslobodil od tvojej minulosti. Čokoľvek sa udialo. Ochorel si, pozri, žiješ. A nezabúdaj, že je lepšie živému psu ako mŕtvému ľvu. Halleluja. Hirkone mente kanionu romonte bena mania na ramania. Ježiš, my ti ďakujeme za slobodu od našej minulosti. Ďakujeme za oslobodenie od našej minulosti. Ďakujeme, že si zobral od nás hanbu, ktorá patrila k našej minulosti. Ďakujeme, Ježiš, že si osloboditeľ. A ďakujem ti, že to je súčasťou nášho spasenia, nášho vykúpenia. Halleluja. Povedz, keď je niekto v Kristovi, je nové stvorenie. Staré veci pominuli a všetko je nové. A to všetko je z Boha. A ja v mene Ježiš neprinímam nič z toho.
Čo prišlo od diabla do môjho života. Pretože som nové stvorenie v Kristovi. A robím poriadok vo svojom dome. A mení Ježiša Krista. Nič z toho, čo do môjho života prišlo od diabla, nenechám vo svojom dome. Nenechám to ani vo svojom vnútri. Ani vo svojich myšlienkach. Ani vo svojich spomienkach. Ani v mojich emóciách. Ale vyhádzujem to von. Lebo je napísané, že všetko je nové. A to všetko je z Boha. A ja v mene Ježíš činím si nárok na to, aby môj život bol plný iba tých darov, tých požehnaní, tých semien, ktoré pochádzajú z Boha. A je to napísané, že každá rastlina, ktorú nesadil nebeský Otec, bude vykorenená. A ja ju preklínam v mojom živote. Preklínam ju, nech vyschne od koreňa. V mene Pána Ježiša Krista. Každá choroba, každá spomienka, akýkoľvek komplex, hanba, vedomie z hriešných vecí, nečisté svedomie, mene Ježiša Krista. Preklínam vás. Vyschnite a skončite v mojom živote. Mene Ježiša Krista. Modlím sa, Svätý Bože, aby Svätý Duch fúkal do môjho života. Vietor, ktorý nesie semena Božieho slova. Lebo ja vybudujem nový život. Život, ktorý je z Krista. Ktorého súčasťou je služba živému Bohu. Amen. Halleluja. Amen. Ideme ďalej. Ešte máme pár minút. Ste si mysleli, že bude koniec. Nudle, nudle. Zlatá rybka, akvárium nebude. Haleluja. Ideme ďalej. Dá sa poraziť všetko. Vďaka Bohu. Boh nás vie oslobodiť úplne zo všetkého. A je to dôležité. To je jeden z najdôležitejších momentov v živote každého človeka. Keď Jozua viedol synov Izraelových do kanánskej zeme, viete, čo urobili? Prišli do Gilgala a čo tam bolo? Odvalenište. Obrezal tam synov Izraelových a tým sňal pohanu ich minulosti z ich životov. Bolo dôležité, prv než získali Kanán, bolo dôležité, aby Boh ich oslobodil z minulosti. Prv než ty získaš Kanán, je dôležité, aby si sa vysporiadal so svojou minulosťou. Amen. A to nemusí byť iba minulosť, ktorú si mal pred obrátením. Pozrite, aj ako kresťanom, diabol rôzne veci urobil v našom živote, lebo sme boli nevedomí, alebo sme boli benevolentní k určitým veciam, alebo sme nechceli počúvať Božie slovo, dovolili sme tomu, aby nás oklamal v rôznych veciach. Aj ako kresťania je možné, že dovolili sme diablovi, aby rôzne veci dal na náš život, ale vďaka Bohu existuje Gilgal. Amen. Existuje Gilgal. Existuje toto miesto, kde vieš odvaliť pohanu svojej minulosti. Povieš si, posledné 3 roky to bolo peklo v mojom živote. Vieš odhodiť pohanu minulosti posledných 3 rokov. Alebo možno povie, že niekedy dávnejšie sa to udialo. Vieš to odhodiť od seba. Niekto povie, vyrástol som bez otca. A je to vieš odhodiť od seba. Nemôžeš celý život žiť s tým, že vyrástol si bez otca, lebo si nové stvorenie. Amen. Máš otca duchov, nebeského otca. Amen. Ten je miliónkrát lepší ako hoci ktorý pozemský otec. A sú dobrí otcovia aj medzi nami. Predsa Boh je ďaleko lepší. Nemusíš to nechať na sebe. Amen. Tvoj život ide ďalej. Amen. Povedz, nenechám to na sebe. Môj život ide ďalej. Ďaká Bohu. Amen. Ďalšia vec, keď toto spravil a zhromaždení sa proti nemu nepriatelia,
Pretože je pravda, že keď niekto sa rozhodne robiť tieto veci, nepriateľ chce proti nemu vínsť. Diabol nemá rád ľudí, ktorí chcú slúžiť Bohu, ale vďaka Bohu, keďže Gedeon začal robiť poriadok vo svojom dome, bol čas na to, aby sa postavil ďalej, pretože môžu nastať rôzne situácie v našom živote, môžu nastať situácie, ktoré diabol práve preto chce vzbudiť, aby nás zastavil. Ale práve to je čas, kedy je treba sa zmobilizovať. A vtedy zvolal Gedeon veľkú armádu a mal armádu 30 000 mužov, s ktorými mal ísť bojovať proti 100 000 mužom. A poznáte príbeh, ako to bolo. Boh mu hovorí, že povedz, že to je veľa. 30 000 mužov je veľmi veľa. Povedz každému, kto sa bojí, nech odíde. A ja ti poviem jednu vec. Nevieš žiť víťazný život s ľuďmi, ktorí sa boja. Nevieš žiť víťazný život, keď ty sa budeš báť. A nehovoríme ti, aby si odišiel, ale radšej ti radíme, aby si porazil svoj strach. Amen. Lebo dá sa poraziť aj strach. Nechceme, aby si odišiel, ale chceme, aby si porazil strach. Z čohokoľvek. Strach zo smrti, strach z osamelosti, strach z budúcnosti, strach z čohokoľvek. Amen. Pretože ľudí, ktorí sa boja, Boh nemôže použiť. Nevie použiť ľudí, ktorí sa boja. Takže je treba poraziť strach. A Gedeonovi, ale Boh hovorí, pretože bola armáda, hovorí, že tých ľudí, ktorí sa boja, mužov, ktorí sa boja, pošli preč, takže z 30 000 ostalo 10 000. Boh hovorí, že aj to je veľa. Proti 100 000 je 10 000 veľa. Predstav si, ideš kupovať byt, koľko stojí? 100 000. Boh hovorí, že to je veľa. Koľko máš? 10 000. Boh hovorí, to je veľa. Stačí menej. Nech nás Boh požehná. OK. Takže hovorí, to je veľa. Tak hovorí, že choď a zober ich k prameňom. Vy viete, kde sú Gedeonové pramene, keď ste boli s nami v Izraeli. Zober ich k prameňom a hovorí, vyskúšame ich. A hovorí, že uvidíš, ktorí kľaknú na svoje kolena, aby tak pili. A uvidíš, ktorí budú naberať do svojej ruky vodu a budú ju chlípať ako pes zo svojich dlaní, zo svojej dlane. A hovorí, že tých, ktorí budú chlípať zo svojich dlaní, tých necháš zo sebe, tých necháš v armáde a všetky ostatných pošleš preč, tak ostalo 300 mužov. Vám toto je veľké tajomstvo, ja som to nikdy nechápal. Kým sme neboli v Izraeli a nedostali sme sa ku Gedeonovým prameňom, pretože tam nám sprievodca hovoril to, že o čo tam vlastne išlo. A hovorí, že podstata bola veľmi jednoduchá. Tých 300 mužov, ktorí síce vo vyprahlej zemi boli, bolo veľmi teplo, ale nekrákli na svoje kolena a neponorili svoju hlavu do vody, aby sa ovlážili a pili strašne veľa. Ale tí, ktorí sa iba zohli a do jednej ruky naberali vodu a pili, ale nepustili meč zo svojej ruky, to boli tí, ktorých mohol zobrať. A hovorí, že dodneska, keď vyberajú vojakov do tých protiteroristických komand v Izraeli, to je súčasť ich taktiky, že vojak nikdy nesmie pustiť zbraň zo svojej ruky. Za žiadnu situáciu nikdy nesmie pustiť zbraň zo svojej ruky. A ja vám poviem, že čo to je proste, teraz ako to preniesť do svojho života, pretože väčšina ľudí nemá zbraň. Aspoň nie normálnu. Aj keď je taký zbor na Floride, ktorý pred vchodom, práve kvôli tým rôznym šialeným strelcom a tak ďalej, videl som, že pred vchodom majú takú veľkú tabuľu, že v tejto cirkvi povzbudzujeme ľudí, aby boli ozbrojení a nosili zbrane aj na bohoslúžby. Takže sú ozbrojení. Vedel by som vám tiež k tomu nejaké perličky povedať, ale nebudem vás znepokojovať. Dobre, to si nechám pre seba. Sú tajomstvá, ktoré... O mužoch nevedia ani ich manželky a
ani všetci veriaci ich nemusia vedieť. Netýkajú sa mňa, samozrejme. OK, dobre. Takže, čo to znamená? Odpoveď je veľmi jednoduchá. O duchu služby nám to hovorí toľko, že jeden človek, ktorý slúži, na kom je duch služby, zmieša tieto dve veci spolu, zmieša svoj život aj svoj súkromný život so službou. Nevie tieto dve veci oddeliť od seba. Proste, kto sa rozhodne slúžiť Pánovi, rozhodne sa žiť aj svoj súkromný život s tým, že on toto nikdy nedostane zo seba. Pretože to sa nedá dostať zo seba. A presne to je aj dôležité, aby na ľuďoch bolo také proste vedomie toho, že žijeme pre Pána, takí ľudia sú pre Boha použiteľní, ktorí nechápu svoj život len tak, že proste ako zamestnanie. Službu sa nedá chápať ako zamestnanie, aj keď má nejaký konkrétny prejav, ale to sa nedá chápať ako zamestnanie. To není ako niečo, že ja neviem, odrobím dve hodiny a padla. Proste to povolanie a to, že žijem pre Boha, toho sa nevieš dať s tým. Ješ, dýcháš, stáváš, spíš. Proste to v tebe musí byť stále, že žiješ pre Pána. To není také, že ja neviem, v sobotu idem do kostola večer na 5:30. Do letničného kostola, samozrejme. Nemôže to byť tak, že vo štvrtok idem na bohoslužbu, ale medzi to im proste je to mimo mňa, lebo v takomto stave je náš život pre Boha nepoužiteľný. V takomto stave ty a ja, aj na seba poviem, v takomto stave sme pre Boha nepoužiteľní. Presne o toto sa tu jednalo, pretože je dôležité, aby v tebe bol duch služby, aby si dovolil tomu, aby bol v tebe duch služby a požehná to aj teba, aj tvoju rodinu, ale musí to byť súčasťou tvojho života proste stále. To je, z toho sa nedá vyzuť. To není napríklad, že ja neviem, som diakon, tak prídem 20 minút čašie do zboru a odídem medzi poslednými, ale predtým a potom padla. Práve to je to, že toto není duch služby. To je proste niečo, takto sa je možné robiť zamestnanie. Ale v tom není kúsok zodpovednosti, čo sa týka toho, že nesiem bremeno za to, aby Božie dielo napredovalo, aby rástlo a tak ďalej. A je dôležité, aby si chápal, že duch služby to je presne to, čím Boh ťa chce energizovať, aby si niečo robil pre Pána. V tom není kúsok exhibicionizmu, tam nejde o to, že nech mňa si všimnú konečne, že ja, aký som dobrý a tak ďalej. Proste tam o toto vôbec nejde. Lebo určite sú ľudia, ktorí sa stanú viditeľnejší, sú ľudia, ktorí vôbec nemusia byť viditeľní a nikdy o nich ani možno nikto nebude vedieť a ukáže sa to, že oni v skutočnosti veľmi veľa vecí, veľmi boli dôležití v Božom diele a v Božej práci. Hovoria, vy poznáte službu Jongi Cho, aj keď už je veľmi starý, dosť starý, má už hodne cez 80 rokov, neviem, či ešte slúži vôbec v Koreji, už asi iba príležitosne, ale hovoria, že jeho služba veľmi dobre rástla a všetci si mysleli, že to je kvôli nemu. A potom sa ukázalo, že dôvod bol úplne iný, jeho svokra, matka jeho manželky, ona bola veľká modlitebníčka a založila tú modlitebnú horu. Ona keď zomrela, tak väčšina úspechu proste spľasla. Ostalo to tam, kde to bolo predtým, ale už to nemalo to napredovanie a ten rozvoj, pretože sa ukázalo, že úspech, ktorý bol, záležal nie od tých ľudí, ktorí bolo vidno, ale od ľudí, ktorých ani nebolo vidno. A presne o tom to je, že keď je na niekom duch služby, presne to je, že aj keď ide o jeho vlastný život, nie je možné pustiť meč zo svojej ruky, ak je na tebe duch služby a Boh ťa chce energizovať duchom služby. Aj keď sa jedná o tvoj život, to sa nedá oddeliť. S tým budeš žiť, pracovať a tak ďalej. Predtým sa nedá újsť, ale je to dobré. Je to dobré. Je to dobré. Je to dobré. Pretože toto prinesie rozvoj pre tvoj život, pre tvoju rodinu. To ťa privedie k tomu, aby si mal intenzívnejší život s Bohom,
aby si išiel a študoval Božie slovo, pretože kvôli sebe samému nie vždycky človek má potreby. Vidíte, tí synovia Izraelovi, ktorí takto to chápali, tak keď im bolo ťažko, tak sa modlili a keď ich Boh oslobodil, už zase ich duchovný život išiel dole. Toto je kniha sudcov. Ale keď je na tebe duch služby, tak ty stále nesieš to bremeno a je v tebe túžba, aby Božie dielo prosperovalo stále viac a viac a viac a viac a viac. Nevieš sa z toho vyzliec, proste toto nosíš v sebe. Ideš, pracuješ, doma varíš, upratuješ a tak ďalej, ale v tebe volá túžba potom, aby Božie kráľovstvo prosperovalo, aby rástlo a išlo. Postavíš si dom, to je úplne v poriadku, ale staviaš dom s tým, že aj tak tvoja najväčšia túžba je potom, aby Božie kráľovstvo rástlo, aby sa hýbalo, aby prosperovalo. A robíš všetky veci s tým, že tieto veci nosíš vo svojom vnútri. A musím vám povedať, že to je dobré. To je dobré. To je dobré, pretože to ťa udrží pri Bohu celý tvoj život. A ak budeš žiť ešte 50 rokov, tak ťa to udrží 50 rokov. Keď niekto bude žiť ešte 80 rokov, aj 80 rokov, stále budeš čerstvý, týkajú a tvoj život stále bude v Bohu, bude s Bohom až do konca. Amen. Prídeš do neba a budeš počuť dobre vykonané, služobník dobrý a verný. Amen. Viete, že v staroveku služobníci bývali v domoch, sluhovia bývali v domoch ich pánov. Oni tam, celý ich život tam bol. Bol tam spojený s tým. Potom boli nádenníci. To boli ľudia, ktorí mali svoj vlastný život, proste aj sluhovia mali svoj vlastný život, ale nádenník býval vo svojom dome a tak ďalej. Ale tá podstata bola v tom, že on iba prišiel, vykonal svoju prácu, ale nebol tam stále. Nebol tam stále. A Božie dielo, Božie kráľovstvo je dôležité, aby v tebe bolo stále, v tebe, aby bolo Božie dielo aj v tvojej domácnosti, proste keď si v práci, keď spíš, keď stávaš, proste stále, aby toto v tebe bolo, aby to v tebe žilo, pretože takto sa vyformuje v tebe charakter, vyformuje sa v tebe horlivosť pre pána, odovzdanosť pre pána a všetky tieto veci. Amen. A to je úplne dobré. Amen. Povedz svojemu susedovi, neboj sa toho, je to dobré. Amen. Toto je obrovský zdroj požehnania, priatelia. Gedeon cez toto sa stal veľkým. Cez toto sa stal Gedeon veľkým. Cez toto sa stal Gedeon veľkým. Teda takýchto 300 ľudí zobral, rozdelili ich na 3 skupiny, po 100 ľudí. A keď už išlo na to, že išiel byť boj, Gedeon išiel a samozrejme modlil sa, chcel mať istotu, že Boh je s ním. A je to dobré, pretože týmto my rastieme vo viere. Biblia hovorí, že keď je niekto napríklad aj diakon, hovorí, že nadobudol si veľa smelosti vo viere, dobrý stupeň nadobudol, lebo si sa naučil smelosti vo viere. Pretože ja vám poviem, že presne toto je, že človek to nemôže brať ako nádenník, že prišiel som, urobil som, napríklad bol som v besiedke a tak ďalej, ale je dôležité to bremeno tej práce, aby si niesol, aby to bolo na tebe, aby si sa zamýšľal nad tým, ako Božie dielo môže byť ísť lepšie, ako veci sa dajú urobiť lepšie a tak ďalej, aby si bol inovatívny, kreatívny pre pána, pre Božie kráľovstvo, aby nechodil si ako kôň, viete, že kôň má takto klapky, aby díval sa iba pred seba, napríklad, aby nevšímal si okolo idúce kobylky. Ale aj rôzne iné veci, aby ho neroztýľovali. Takto musí mať klapky, aby sa díval iba pred seba a tam, kde otočí hlavu, ten, ktorý ho vedie, aby tam sa kôň díval, pretože kôň ide iba tam, kde sa díva. Aj ty pôjdeš tam, iba kde sa díváš. A keď je tvoj pohľad obrátený, že sleduješ Božie dielo a vyzeráš to, ako sa môže dostať ďalej, tam pôjdeš. Keď si budeš všímať všetky ostatné veci a toto ťa nebude zaujímať, tak pôjdeš za všetkými ostatnými vecami, budeš ako nádenník. Nebude na tebe duch služby, budeš nádenník. Amen. Byť nádenníkom není dobré. Je lepšie byť služobníkom. Amen. Povedz, je lepšie byť služobník. Amen. Aby duch služby bol v tebe, aby vošiel do tvojho srdca a bol v tvojom vnútri. Teda Gedeon mal týchto 300 ľudí, už nebudem dlho hovoriť, a 300 ľudí rozdelil po stovkách a dal im, každému dal do ruky fakľu, na to dali čbán a dole bolo veľké množstvo vojska. A Gedeonovi Boh hovorí, že
choď dole do vojska, ty a tvoj sluha, a keď tam zišli, počul, čo hovorí nepriateľ. A ja vám poviem, že je dobré počúvať, čo hovorí nepriateľ. Ja vám poviem, že je dobré, napríklad, ja som z toho veľmi povzbudený, mňa to veľmi dáva hore, aj včera v Kubine, keď som kázal na ulici, hovorím, že priatelia, že my sa vám chceme predstaviť, sme z misijnej organizácie Harvest of Grace a sme charizmatici, určite ste to už čítali v novinách, dneska je to populárne, ešte pred pár rokmi to bola nadávka, nikdy by som to nepovedal takto verejne, ale dneska mnohých ľudí to zaujíma, my sme charizmatici. Veríme v to, že Ježiš je ten istý včera, dnes, na veky. Veríme, že nepatrí to, čo robil v minulosti, vie vykonať aj skrze Svätého Ducha. A my dneska každý vieme žiť svoje vlastné evanjelium a tak ďalej, bla, bla, bla. A skutočne je treba k týmto veciam všetkým sa priznávať. Netreba sa za to vôbec hanbiť. Netreba vôbec pred týmito vecami utekať. A to, že o charizmatikoch píšu noviny, ja vám poviem, že pre mňa je to veľmi povzbudzujúce. Niektorí píšu neutrálne, niektorí píšu vyslovene zle, ale aj Gedeonový Boh hovorí, že choď a počúvaj, čo hovorí nepriateľ. A nepriateľ hovorí, že sníval sa nám sen, že išiel peceň chleba, nabúral do veliteľovho stanu, obrátil sa, stan sa obrátil hore nohami a ten druhý hovorí, že to nie je nič iné ako meč Gedeonov a Boh mu dáva víťazstvo nad nami. Nepriateľ sa bál. A mne to hovorí presne túto vec, že nepriateľ sa strašne bojí charizmatikov, vám poviem. Strašne sa bojí Svätého Ducha, strašne sa bojí Božej moci a my o mnoho smelšie musíme vystupovať, čo sa týka všetkých týchto vecí, Božej moci a všetkého a netreba sa za to hanbiť. Na uliciach proste všetko, vyháňať démonov, modliť sa za oslobodenie od ľudí, za ľudí, nie od ľudí, ale za ľudí. Ale vlastne, hej, môžeme aj démonov od ľudí oslobodzovať, to je jedno. Či ľudí od démonov, alebo démonov od ľudí. Chudák taký démon si predstav, že ten človek nie a nie sa ho pustiť. Chápeš, to je strašný život. Nie chce sa zdať svojej závislosti ten človek a drží sa toho démona ako kliešť. Takže budeme oslobodzovať ľudí. Všetky tieto veci treba robiť, pretože diabol sa toho bojí. Povedal im, rozbijete každý svoju fakľu, najprv to skrýli, ale potom hovorí, teraz to odkryte. A to bol ten oheň, to je pomazanie, ktoré je v nás. Je čas, kedy je treba ho skryť a je čas, kedy sa treba priznať k tomu, že je Božia moc v nás. Veríme v Svätého Ducha, veríme v pomazanie a tak ďalej. Amen. Povedz, nehanbím sa za Svätého Ducha. Ani za evanjelium Kristovo, lebo je Božou mocou na spasenie každému, kto verí. Amen. Netreba sa hanbiť za Ježiša, ani za nič iné sa netreba hanbiť. Čo sa týka Boha, Božieho kráľovstva, Božieho slova a tak ďalej. A ešte vám poviem jednu myšlienku. Biblia hovorí, že keď toto spravili, kričali, že za Hospodina a za Gedeona. Lebo je to pravda, že títo ľudia preto kričali aj za Gedeona, pretože oni boli si vedomí toho, že nasledujú víziu, ktorú Boh dal Gedeonovi. A to je pravda, že my nemôžeme nasledovať iba Boha, ale nasledujeme aj pomazaných ľudí, ktorých Boh povolal. Je to pravda. A ja nasledujem pomazaných ľudí, ktorých Boh povolal, ktorých Boh pomazal. Nie len Boha, ale aj pomazaných ľudí, pretože je dôležité nasledovať vízie a myšlienky. A ďalej hovorí príbeh napríklad, že Gedeon, keď už víťazil, boli takí, napríklad, ktorí prišli a Gedeon, keď bol veľmi hladný, respektíve jeho armáda, prišli do jedného mesta a hovoria, že dajte chlieb mojim mužom, pretože naháňame nepriateľských kráľov. A oni hovoria, že prečo by sme ti mali dať, keď ešte si ich nedochytil a neporazil. A sú ľudia, ktorí takto rozmýšľajú, pretože oni nechcú byť súčasťou Božieho diela, oni sa chcú iba užívať si tú slávu a to víťazstvo, ktoré nasleduje predtým. A Gedeon bol múdry. Gedeon hovorí, že dobre, ale keď ich porazím, zoberiem tie puštné bodliaky a riadne vás s nimi vyšváham všetkých. A presne takto aj bolo, pretože sú ľudia, ktorí sú strašne nešľachetní, pretože nechápu jednu vec, že Božie dielo sa rodí vo vízii. Tí, ktorí odmietnú víziu, ktorú Boh dal, povedia, že áno, budeme jej veriť, keď sa to naplní. To je neskoro. Veriť musíš teraz.
aby si videl potom. Ak nebudeš veriť teraz, nebudeš vidieť potom. Amen. Povedz, verím teraz, vidím potom. Amen. To je veľká pravda. Takže, priatelia, nebojme sa, máme smelé vízie, máme smelé ciele, chceme zasiahnuť veľký región evanjeliom, šírime Božie kráľovstvo, teda môžeme byť veľmi smelí. Dovol, aby na tebe bol duch služby, aby na tebe bolo pomazanie. Ani sa neboj od toho, že tieto veci tak sa stanú súčasťou tvojho života, že budeš s nimi žiť, stávať, budeš s nimi žiť so svojou rodinou a tak ďalej. Vôbec sa toho nebojte. Uvidíte, že Boh vás požehná. Amen. Boh ťa požehná.